Zvyknete počas sviatkov pozerať televízny program? Áno, zvyknem, samozrejme. Nevadí vám, že sa vysiela stále to isté dookola? No ja nemám cez rok na to čas, takže mne to vôbec nevadí. A čo tak najviac pozeráte? Rozprávky, tie mám veľmi rada, no a potom všetky tie žartovné filmy, také animovano hrané. Ktorú rozprávku, tie slovenské? Nie, mám rada tie moderné popolušky a čo ja viem, čo teraz išla červená karkulka a takéto. A pozriete si jednu rozprávku aj dvakrát alebo trikrát za sviatok? No, určite, určite, jasné. Do Buladovu určite. To je jasné. Bys tu pozrieť aj viackrát? No, určite, taká, ktorá sa mi páči, určite áno. Takže vám nevadí, že stále sa dookola to isté? Nie, nie, nie. To patrí už k Vianociam, k tomu čaru Vianoc. Pozeráte televízny program počas sviatkov? V práci, hej. Pracujete počas týchto sviatkov? No samozrejme, aj sviatky, aj 24, 25 a teraz idem 30, 31, 1, 2. No takže sa im vyhnem, nemusím chlastať, pardon, piť. Tak a čo zvyknete pozerať tej televízii? Prírodopisné filmy, potom ešte ktoré, no moc nie je tak. Slovensko 1, 2 dokumentárne filmy a ČT 2. A nejaké filmy a rozprávky, ktoré sú ako teraz sa vysielajú počas Vianoc? Rozprávky, politický magazín. No určite. Nie, tak z týchto filmov Princeznú so zlatou hviezdou som videl včera. Aha. No a neviem, či už bol Mrazík, alebo bude. Aj dva razy. Aj dvakrát. Dvakrát, no a čo som ešte videl? Ježišmaria, Rysava Jalovica, či čo to bolo? Tieto originál. A to je tak zhruba všetko. A nevadí vám, že sa stále to isté dookola vysiela? Či mi to vadí, nevadí. No tak väčšinou to už je tradícia, nie je Mrazík, to je náš. Na to sme vyrástli. Takže neviem, nejak mi to nevadí. Ja mám satelít a keď nie je na tom a nejak, že by som moc holdoval televízii, radšej si pustím Rádio 9, to je pre inteligentov. Tam nehrajú žiadne tie anglosaské patoky, takže asi takto. Sledujete televízny program počas sviatkov? Ani veľmi nie. A čo by sme mali pozerať tam dobrýho? Nejaké rozprávky, filmy? Rozprávočky, staré rozprávky sme pozerali. Na čo ešte? Tak, hlavne toto. A jeme, sedíme v rodine. A zvyknete si tú istú rozprávku pozrieť aj viackrát? Aj viac. Keď sa mi páči Pyšná princezná, alebo Tri oriešky pre Popolku, alebo podobné, hocikedy. Takže vám nevadí, že stále dookola sa vysiela? Nie, mne to nevadí. Mne to pripadá ako za mladý. Pozerávate počas sviatkov televízny program? Áno, pozerávame. Hej. Čo konkrétne? Tak rozprávky asi. Keď máme malého, tak rozprávky. A nevadí vám to, že stále sa vysiela to isté, že sa to stále opakuje? Tak ja by som prijal viacej športu, ale mne to je tak asi, kvôli mne to šport dávať nebudú, ale možno viacej športu, keby bolo cez sviatky ako rozprávok. Tie sú stále tie isté. Nové nie sú, takže asi tak. A zvyknete si aj jednu a tú istú rozprávku pozrieť aj viackrát, tie isté sviatky? No asi hej, ale to som skôr nútený. No, mám jednu, čo pozerám, to je Grinch, to pozerám s malým a ten sa mi páči, toho môžem pozerať stále, možno každý týždeň. Mm-hmm. Takže to je taká rozprávka, ale z tých starých klasických tie nemusím, nejaká Pyšná princezna alebo takéto, to ma moc tak nejako nedrží. Mm-hmm. Zvyknete pozerať počas Vianoc rozprávky, ktoré sú v televízii? Kdeže ja mám čas na rozprávky, ja som starý na rozprávky, kde to? No počas sviatkov. No málo kedy, kde aha, teraz no to... Alebo nejaký proste televízny program, ktorý je no, ponúknutý. No čo si pozriem, no ale čo je, málo. Ja som radšej krížovky lúštim, alebo knižku čítam, alebo spím. Pozerávate počas Vianoc televízny program, rozprávky? Ale tak, mám rada rozprávky, aj teraz boli také, každý rok sa opakujú, takže pozerám. Ale som skôr radšej pri počítači na hrách, tam som radšej. A ktoré rozprávky vás tak najviac bavia? To ako, čo tu hrajú herci, len také. Ako bol Sol zlato, alebo tá Zlatá princezna, alebo tak, také, čo bývajú stále, no, každým rokom. A zvyknete si pozrieť tú istú rozprávku aj viackrát? Keď to každý rok dávajú, tak sa pozrieť, tam to sa dá dívať.
to také zaujímavé, no. A myslím aj počas tých istých sviatkov. Však mi tedy bejú tie rozprávky počas sviatkov.